Čaute všetci, ja sa sami vítam vás u nového videa na kanále One to Masters. No a dneska tak si urobíme unboxing nových kopačiek a chráničov od značky Puma. Takže poďme na to. Hoďte like, odber, zvonček a poďme na to. Takže ako prvé tak začneme chráničami. Chrániče som si vybral Shine Guardy Ultralighty. Hej, takéto krásne biele. Takto vyzerajú. Takto vyzerajú zvnútra. Stáli tak 17 €. Stáli 17 €. Hej. Sú to L, veľkosť L. Hej. Hej, takže takto vyzerá aj tá druhá, to isté. Hej, ešte raz takto vyzerajú. Hej. Takže tak. OK, ako ďalšie tu máme teda kopačky. Hej, opäť Pumy. Niečo za 50 asi. Oh man. Oh man. Tak toto vyzerá. Ja vyberem jednu. A obidve vyberem. Oh man. Tak tie sú ako extrémne pekné. Také ponožkové. Hej, rozmýšľam, že by som tie šnúrky odtiaľ vyťahol. Aby som mal len čisto ponožku. Ale sú krásne. Hej, tu to máte QR kód, ktorý si môžete naskenovať, kde budete mať odkaz na Puma Shop. Je to Play Free Future. Hej. Extrémne krásne. Ja som rozmýšľal medzi touto variantou štoplov alebo medzi rezákmi. Ale keďže za rezáky je väčšia pravdepodobnosť, že súboj šlapak žltá, tak radšej som si vybral tieto. Ešte som ich na sebe nemal. Voňajú pekne novotou. Hej. Krásne sú. Extrémne. Páčia sa mi akože fakt. Hej, nálepky strneme. Sú to veľkosť je 40,5. Hej, veľkosť máme 40,5. V tej druhej nemám papier preto, lebo ja už som ich skúšal, akože som ich videl. Ale to bolo také, že na video. Ale aj táto, hej. Je extrémne krásne. Aj grip to má.
alebo to logo tunak. Hej. Extrémne krásne. A tak možno v ďalšom videu vybereme šnúrky. Takže zatiaľ čus.